Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Dnešná pálenica bude o cestovaní a o tulákoch. Na úvod dva príbehy z minulosti, keď cestovanie po svete ešte nebola samozrejmosť. Pred rokmi som ležal na neurológii so zváračom Adamom z Popradu a s jedným inžinierom z Trnavy. Keď sa na nemocničnej izbe zhasne svetlo, hovorí sa najmä o politike, o chorobách a o sexe. Ale prišla reč aj na cestovanie. Inžinier rok pracoval v Líbii a ja som sa nedávno vrátil z Tanzánie, takže bolo na čo spomínať. Tretí na izbe Adam sa po krátkom váhaní ozval. A ja som bol v západnom Nemecku, povedal. Nuž, bol. Dorozprávali sme sa, ponorili sme sa do svojich bolestí a po chvíli mlčania sa Adam ozval do tmy ešte raz. Chlapi, niečo vám chcem povedať. Viete, ja som bol na vojenčine v Čechách na čiare u pohraničiarov. Nuž, a keď sa mi vojenčina končila, celkom na poslednej hliadke som to už nevydržal. Poobzeral som sa, či ma niekto neuvidí, rýchlo som prebehol na územie západného Nemecka, poskákal som si tam pri potoku a hýbaj nazad. Vravím vám to, aby ste vedeli, že ja nie som bohviaký cestovateľ. Úplne som ho chápal a ja som išiel do sveta len tak, poskákať si pri potoku, lenže sa mi to časom vyšmyklo spod kontroly. O pár rokov neskôr som cestoval vlakom z Berlína do Sastnicu. Po ceste si ku mne prisadol zvláštny muž. Mal cigaretu v kútiku úst a neškolskou ruštinou sa spýtal, či je voľné miesto. Vyložil lepenkový kufor, vyzliekol si polovojenský tmavý kabát, tesné sako a zostal iba v bielej košeli. Na hlave mal obrovskú prepichovú ušianku. Bol to Ivan Petrovič, vzorný traktorista z Donbasu. Kolchoz ho poslal za odmenu na 10 dní oddychovať v Germániu. Hneď prvý deň sa v Berlíne stratil zo svojej skupiny a teraz sa vybral ju hľadať. Ponúkol som mu cigaretu a on vybral z kufra fľašu vodky. Netušil som, že oproti mne sedí najšťastnejší človek, akého na celom svete stretnem. Ivan Petrovič vedel, kde žije, vedel, že je dobrý traktorista a bol presvedčený, že raz ho za to odmenia. A nemýlil sa. Teraz plnými dúškami vychutnával svoj veľký zahraničný zájazd. To, že sa stratil skupine, ho vôbec neznepokojovalo, lebo Donbas bol ďaleko. Bolo úžasné počúvať z úst 50-tníka také spojenie naivity, životnej skúsenosti a odhodlania. Spýtal som sa ho, kam by najradšej cestoval a on povedal, že postupne. Najväčšia chyba je snívať o nemožnom. Poobzera sa a uvidí. Dostal som chuť na pomaranč, vybral som z tašky dva a spýtal som sa ho, či ich občas mávajú aj v Donbase. Ivan Petrovič povedal, že hoci koľko. Zobral si ten pomaranč, opatrne si ho poutieral o nohavice a zjedol ho aj so šupou. Vystúpil v akomsi nemeckom mestečku. Lúčili sme sa ako v romantickom filme. Ivan Petrovič na perone položil kufor na zem, vložil si prsty do úst, ostro zahvízdal a zakričal: Boria, nebuď smutný, nakoniec všetko dobre dopadne. Tam čaj rastet, no mne tuda ne nada. Balenie na cesty má na starosti moja manželka. Ja do takej mriežky napíšem, čo všetko potrebujem a ona mi s majstrovskou šikovnosťou nabali niečo celkom iné alebo trikrát toľko, ako som chcel. Je radosť sa na ňu pritom pozerať. Na naše manželské postele rozloží všetky trička, ponožky, plavky, uteráky, košele, nohavice a čiapky. Potom na tú posteľ vyskočí ako veverička a robí s tými vecami to, čo herec akrobat. Ako Jackie Chan robieva s protivníkmi. Zrovná ich do vojenských kominkov.
V druhom dejstve veci ukladá do kufra ako kúzelník magické kocky. Ja by som do tej istej batožiny nenarval ani tretinu toho, čo tam dokáže vtesnať moja manželka. Ponožky skrúti do tenisiek, plavky zasunie do vonkajšieho priestoru kufríka, o ktorom ja ani neviem, že existuje. Je pritom v tranze, nepočuje a nevidí nič iné, iba tie neposlušné veci, ktoré treba prinútiť k armádnej disciplíne. Výsledok je, že kufor váži trikrát viac, ako by odhadol aj najväčší pesimista. Inge, čo tam máš, berieme zo sebou aj činky? Nie, ale pribalila som aj večerné šaty, keby tam náhodou nebolo ako v drevorubačskom tábore. Je zaujímavé, že tričiek, ponožiek a košiel si vždy veziete priveľa alebo primalo. Ja mám basketbalové návyky. Ponožky si na ceste nemením každý deň, ale pár razy ich otočím z rubu na lice. Pri mori a hoci kde v tropoch sa síce potím, ale nezapácham, lebo tam nečítam noviny a nepočúvam správy. Do zoznamu vecí na cestu som si zapísal 5 parov ponožiek, 5 tričiek, 5 slipov a tak ďalej. Otvorím na hoteli kufor a tam zo všetkého po 10 kusov plus 3 čiapky, frote, úterák, pyžamové nohavice a 2-3 košele, aby som nevyzeral ako tulák. Aj keď presne tak vyzerať chcem. Keď sa balím sám, tak na ceste rýchlo zistím, že som si všetkého nabalil málo. Ale mám jeden trik. Magicky verím, že po posledných čistých ponožkách budú v taške ešte jedny. A oni tam naozaj nakoniec sú. Dvě boty v lásce mám, neboť vôbec netlačí. Najlepší cestovateľ je slimák. Nikam sa veľmi neponáhľa a predsa nikdy nemešká. Je pri zemi, ale všetko vidí, lebo má oči na stopkách. Je hermafrodit, takže má na ceste o 50% väčšiu šancu ako my, že natrafí na niekoho prítulného. Slimákovi sa nemôže stať, že by si doma niečo zabudol. Nosí celý domček so sebou. V 19. storočí sa konali veľké cestovateľské výpravy na druhý koniec sveta. Aj niekoľko desiatok ľudí, množstvo materiálu, stany, zbrane, kompasy a ja neviem čo. Výprava zvyčajne vyrazila okolo obeda. Zdá sa vám to neskoro? Viete, nešli ďaleko. Po 20 kilometroch zastali, utáborili sa a začali zisťovať, čo všetko im nenapadlo zobrať so sebou, čo doma zabudli, a aj pár vecí, ktoré zobrali celkom zbytočne. To, či niečo naozaj chcete alebo nie, zistíte až v obchode pri pokladni. Či vám niečo chýba alebo je zbytočné, zistíte, až keď vytiahnete pety z domu. A to sa slimákovi stať nemôže, že nie je dosť rýchly. Jeden z filmov môjho srdca je Lynchov príbeh Olvina Strajta. Jeden vráskavý, bielovlasý, sympatický starý muž sa už roky nerozpráva so svojím bratom. Uvedomí si, že na ich uzmierenie veľa času nezostáva a tak sa rozhodne, že sa vydá za ním. Má k dispozícii iba starý záhradný traktorík, ktorý si to prtká po okraji cesty takmer krokom. Vďaka tomu ten starý muž stretáva zaujímavých ľudí a vypočuje si úžasné príbehy. V jednej chvíli mu traktorik zlíha. Je to kúsok od farmy, ktorej obyvatelia sú ochotní Olvinovi Strajtovi pomôcť. Ale porucha motora je vážna a jej oprava bude dlho trvať. Majiteľ farmy ponúkne starému mužovi, že ho vezme svojím autom. Nebude to trvať celé dni, boli by v cieli za pár hodín. Olvin Strajt sa poďakuje a odmietne. Viete, to si práve nemôžem dovoliť, hovorí na vysvetlenie. Nechce cestovať rýchlo, lebo by do cieľa prišiel nepripravený. Rád by som bol odvážny, spoľahlivý cestovateľ, ktorý má svoj jasný cieľ a neochvejne sa k nemu blíži. Závidím mužom, ktorí vyrážajú na cesty fyzicky, rečovo aj odborne pripravení, sebavedomí, dokonale vybavení užitočnými vecami a potrebnými informáciami.
Taký ja v žiadnom prípade nie som. Som iba tulák, s ktorým si cesta robí, čo chce. Pred odchodom do dakej krajiny čítam oveľa viac ich básnikov a legend ako cestopisných sprievodcov. Vždy verím, že v cudzej krajine stretnem ochotných ľudí, ktorí mi poradia. Že všetko potrebné zistím a získam až na mieste. Pred návštevou Florencie som sa vážne zaoberal myšlienkou, že si objednám profesionálnu sprievodkyňu. Ale tesne pred štartom som sa tej myšlienky zľakol. Aj najmilšia nevtieravá a kvalifikovaná by bola na príťaž. Zdržovala by ma, poháňala a vyrušovala. V jordánskej Petre nás sprevádzala mladá žena, ktorá vedela o každom kameni niečo zaujímavé, a hovorila to s takým zápalom, ako keby sa v Petre narodila. Ušiel som jej a hodinu som sedel s miestnymi pastiermi v koženom stane a popíjal horký čaj. Proroci, učitelia a sprievodcovia musia preháňať, aby zaujali, ale ja hľadám niečo iné ako odborný výklad. To, čo oni považujú za originálne, dôležité a vzácne, mňa vôbec neoslovuje. Rád pristihnem krajinu a ľudí a vôbec celý život nepripravený, rozostavaný, nenalíčený. V Krakove som nevošiel do katedrály, ale za plátnom, ktoré zakrývalo lešenie. A tam som našiel, ako pofajčievajú živé sochy. Veľký aniel a bronzový muž, ktorí mi povedali pravdu o celom Polsku. Pri ceste za soškou Panny Márie som nesledoval smerovky, ale dal som si poradiť od cigánskych dievčatiek a tie ma poslali na Mariánsku horu, kde som sa zúčastnil nádhernej marianskej bohoslužby vysoko nad Levočou. Trpím slepotou voči značkám, ukazovateľom a akýmkoľvek mapám. Pravú cestu spoznám podľa toho, že neviem, kde som, už nevládzem, alebo sa niekoľký raz ocitnem na tej istej križovatke. Každé miesto a situácia sú mi najmilšie, keď sú v rozpakoch. To sa nedá naplánovať, pripraviť ani predstierať. Neposlušných psov svoje zvedavosti vypúšťam voľne do terénu a oni sa mi občas vrátia s nečakanou korisťou. Hudobný sluch a orientačný zmysel vôbec nemám, ale milujem neznámu hudbu novej krajiny. Dokážem na tom istom mieste zablúdiť stokrát po sebe. Nechám sa viesť neviditeľnými značkami energetickej trasy. Môj kompas je naivita, nepodložené nádeje a zle ovládaná netrpezlivosť. Som pyšný na svoju schopnosť zablúdiť. Cesta je jedlo, ktoré sa najprv zje a až potom uvarí. Jedinými skutočnými sprievodkyňami môjho života boli ženy, ktoré ma doma ochotne a trpezlivo vypočuli. Až v tom naliehavom rozprávaní som sa sám od seba dozvedel, čo som videl, prežil a čo som sa naučil. A že sa mi chce znova. Na svitanie som sa vybral na trh. Stačilo sa pridať k zástupu ľudí. Černošky zabalené v kúse látky niesli na hlavách košíky a hlinené nádoby. Šľachovití bosí muži v roztrhaných tričkách mali cez plecia prevesené obrovské líkové tašky plné zeleniny. V Dar es Salame je trh na brehu Morského zálivu. Na miernom svahu sa nakláňajú búdy a pulty pozbijané z dosák, ktoré vyplavilo more. Ak to nemá stále miesto, rozprestrie si plachtu bokom a predáva počupiačky. Keď som tam dorazil, videl som, že trh je na Orient nezvyčajne pokojný. Nikto nevykrikoval, nikto sa nejednal. Trhovci ukladali tovar a ostatní stáli v akomsi napätom očakávaní. Kupujúci sedeli na svahu alebo postávali pri brehu. Všetci boli sústavne obrátení tvárou k moru. Trh pôsobil ako veľký amfiteáter, ktorého javiskom je hladina zálivu Indického oceánu. Ako keby všetci očakávali mimozemšťanov alebo obrad vítania nového dňa. Uvedomil som si zvláštny prízemný pohyb. Trh bol plný modro-bielých vtákov.
Reagovali rovnako ako ľudia, pobehovali, postávali a pozorovali more. Museli takto spoločne na svítanie čakať pred tisíckami rokov. Zrazu vtáky vzlietli a ľudia sa pomaly pohli smerom k vode. Na horizonte sa objavili lode. Ešte stále nikto neprehovoril, až kým ktosi bystrozraký neuvidel dohovorené znamenie. Lov sa vydaril. Potlačované napätie povolilo, ako keď vyletí pružina zo starých hodín. Muži a ženy začali skákať, vykrikovať, tešili sa ako deti. Trh sa mohol začať a aj sa začal s pokrikom, škriepkami, naťahovaním sa a lode zatiaľ dorazili takmer k brehu a chlapi pomáhali rybárom vytiahnuť siete plné úlovku. Uprostred trhoviska bol neveľký, nehlboký bazén a tam tie ryby vysypali. Nahrnuli sme sa okolo bazéna naplneného po okraj strieborným a dúhovým živým pokladom. Raje, makrely, bonity, sliznatky, morské ihly, úhory, rozprávkové potvory s lampôčkou na čele. Chlapi s bielými hačkovanými čiapočkami sa v tom brodili ponorení až po kolena. Stred trhu bola obrovská strieborná bublina, ktorá sa napínala na samej hranici udržateľnosti. Tlačil som sa k bazénu s domorodcami, ponaral som doň ruky a vyťahoval som ich po lakte ozdobené lesklými šupinami. Vtáci, ktorí to vedeli prví, sa ako vo vytržení vrhali z výšky na kúsky mesa a vnútornosti. Vzduch bol plný rybacej vône a vtáčieho šťastného škrekotu. Pristihol som sa, ako na seba jačíme od nadšenia so zubatým chlapikom a snažíme sa spoločne vykričať to živočišné napätie. Ten úžasný pocit, to nebolo filé z obchodu. More dalo dar ľuďom a vtákom. Keby som na celej ceste nezažil nič iné ako tento trh, tak by to bolo v poriadku. Lasica so Satinským majú dialog, v ktorom sa rozprávajú, ako kedysi išli hore grúňom, dole grúňom až do Budapešti. A viete, čo nás vtedy najviac bolelo? Neviem. Najviac nás boleli nohy. A naozaj, nohy sú jedným z najdôležitejších účastníkov každej výpravy. Mal som to šťastie, že som sa niekoľkých výprav zúčastnil s Julom Satinským, napríklad výpravy Macaluso Vincenza, čo bol pôvodne talianský revolucionár, ale náš kamarát a spisovateľ Vlado Bednár po ňom pomenoval svoje morské prasa. Zahynulo na kultúru, spadla na ňo veľká knižnica. Julo na počesť toho morského prasaťa pomenoval hrebeňovku v Nízkych Tatrách. Každému z nás poslal podrobné pokyny, čo si máme a čo si nesmieme vziať. Pamätám si, že jedna z podmienok bola mať odolné krátke nohavice s veľkými vreckami zo špeciálneho materiálu, aby boli prieprdné. Najdôležitejšie bolo heslo výpravy: ošetri dobre nohu a ona ti za to aj ruku poboská. Julo Satinský bol vytrvalý chodec, ale nikam sa veľmi neponáhľal. Keď zorganizoval výpravu zakladania Vianoc na Bielom kríži, tak niesol na pleciach 3 litre vianočného gulášu a suché drevo, celtu, liter borovičky a niekoľko vybraných kníh. Ja som musel kráčať pár krokov pred nimi a vyzváňať na sklenenom zvonci, aby všetci vedeli, že Vianoce sa už blížia. Bola taká zima, že keď sme naliali do toho zvonca posvetnú borovičku, tak praskol. Aj prechádzka s Julom Satinským bola príjemnejšia a zábavnejšia a občas aj nebezpečnejšia ako s niekým iným výprava na Severný pól. Pri návrate sme s novinárom Eugenom Gindlom o toľko predbehli ostatných, že sme si od ľahkej únavy ľahli do snehu a zaspali sme. Nebyť toho, že Julo Satinský vyčúchal človečinu na kilometer, boli by sme tam zamrzli. Malo by to štýl zahynúť polárnickou smrťou kúsok nad Račou. Mojím dnešným hosťom je cestovateľ Martin Navrátil. Dobrý deň. Dobrý deň. O vás je v médiách pomerne dosť informácií, ale počty krajín, ktoré ste precestovali, sa rôznia. Povedzte nám aktuálny stav k dnešnému dňu. Koľko precestovaných krajín a iných teritórií?
Dohromady 181 krajín a mení sa to z toho dôvodu, lebo človek stále cestuje, takže keď si niečo prečíta pred 3 rokmi, tak tam bolo iné číslo a teraz som zastal na tom 181. Kto vymyslel, že ste digitálny nomád? To absolútne netuším, to je podľa mňa taký nejaký moderný výraz, ktorým sa vôbec neviem stotožniť a dalo by sa povedať, že každý rok sa vymyslí niečo, aby sme dali v rámci toho Instagramu a Facebooku takúto nejakú funkciu, lebo najprv bol digitálny nomad, teraz je influencer, čo bude budúci rok, ja absolútne netuším, takže ja sa ani nepovažujem za cestovateľa, ani za digitálneho nomáda, ani za influencera, proste len cestujem. Doma mám vašu knihu Okolo sveta, dvojku, podtitul Putovanie po hodvábnej ceste. Na zadnej strane píšete, že vám to putovanie trvalo 14 rokov, dlhšie ako Markovi Pólovi, a že vám to neprekážalo. Hovoríte, čím viac som objavoval, tým lepšie som chápal ľudí, krajiny a zvyky. Žiadna cesta mi do života nedala toľko ako táto a vo mne sa hneď ozval člen klubu zlomyselníkov a nahovoril ma, aby som sa spýtal, čo konkrétne vám tá púť dala? Najprv to bolo, že chcem to prejsť. Ale čím viac som sa do toho zahryzol, tak som zisťoval, že viac viem o tých jednotlivých krajinách, viac som začal študovať. Nebola to len filozofia, história, náboženstvo, jednotlivé zvyky. Čiže tá cesta celkom mi najviac dala tým, že to trvalo tak dlhé obdobie, že som sa o tých krajinách naučil obrovské množstvo informácií a dalo mi to do života obrovský kľud. Dneska je veľmi populárne cestovať tak veľmi instantne, veľmi rýchlo. Vidím lacnú letenku, idem na 7 dní a odfajknem si to, že bol som. Napríklad taký Uzbekistan som navštívil 12 krát, v Indii som bol 25 krát. Čiže u mňa krajina nekončí prvou návštevou, je to vlastne len také nadýchnutie sa, ako keď človek vidí, že sa varí polievka, tak ju len otvorí tú pokrievku, zacíti niečo a tou druhou návštevou alebo tým druhým otvorením viac a viac potom prenikne, až nakoniec ochutná niečo z tej polievky. Takže toto je to, čo mi tá cesta dala, že postupne som viac a viac prenikal. Stále nemôžem povedať, že tomu rozumiem, alebo že som veľmi dobre prenikol, ale určite sa približujem k tomu stavu. Prečítal som si vašu knižku aj vaše blogy. Výborné. Ale niekedy máš pinklo, že máme podobný nezvyčajný zážitok. Vy píšete, že v Iráne ste sa ocitli v tlačenici a vôbec nebola tiesnivá a nebezpečná. Ja som to zažil na Sri Lanke, bol sviatok Budhovho zubu, 500 000 ľudí sleduje sprievod tanečníkov a slonov. Potom to skončí a celá tá masa začne vtekať do lievika, čo je brána v hradbách. A ja som sa tam cítil, ako keby som plával v rieke dobrých energií. Človek, keď vôjde do nejakého veľkého davu, tak cíti, či ten dav je v niečom nebezpečný, či je fanatický, či sa mu tam niečo stane. Čiže ten dav vyžaruje nejakú energiu. A práve v tom Iráne, keďže Irán, Peržania sú, častokrát zvýrazňujem, že oni sú iní, oni sú vzdelaní, vyžaroval to, že napriek tomu, že tam bola tá tlačenica pred hrobkou 8. imána Rezu v Mašaj, čo najposvetnejšie miesto, že aj keď sa na mňa bude tlačiť ten niekoľko tisícový dav, viem, že nikomu sa nič nestane, že to má nejakú organizovanosť. Niečo podobné, ako keď je človek v Číne alebo v Japonsku, síce Japonci sa príliš netlačia, alebo v Číne, keď sa nastupuje do vlakov cez také tie lieviky, proste všetci sa natisnú, ale všetci idú jedným krokom. Nesmie človek zastaviť, lebo keď zastaví, to je ako keď človek prechádza zase vo Vietname cez tie ulice, keď sú tie motorky, a on sa pýta, jak ja dokážem prejsť na tú druhú stranu, len do toho vôjde, nezastaví a nechá plynúť ten čas. Keď som bol prvý raz na Sri Lanke, navštívil som na juhu ostrova rybárskú dedinu. V zálive tam sedeli rybári na takých zvláštnych koloch a mali na hlave turbán, bederné rúško a v ruke udicu. Vrátil som sa tam o 10 rokov a na tom istom mieste, v tom istom zálive, na tých istých stĺpoch, sedeli rybári, ktorí mali bejzbolovú čiapku, tričko s americkým nápisom a odstrihnuté texasky. Tento poznatok som si priniesol z Tibetu, lebo ľudia, keď prídu do Tibetu, tak ten Tibet sa im spája väčšinou s filmom 7 rokov v Tibete, kde vidia Breda Pitta s tými 2 decentnými kvapučkami potu a vidia celú tú krásnu atmosféru. A keď vojdu do nejakého chrámu, tak odrazu ten mních vyťahne mobil a oni sú absolútne pobúrení. Ako je možné, že mních má mobil, lebo on chcel ten autentický zážitok ako 7 rokov v Tibete. A ja vždy mám rád obrátiť tú situáciu,
reakciu, že a prečo my sa potom hneváme na Francúzov, ktorí k nám prídu, povedzme na nejakú slovenskú dedinu, čítali v nejakom etnografickom časopise, že tu ľudia chodia, že vola, kedy chodili v krpcoch, fúkali do fujary, tancovali od zemok. Prečo to tak nie je? Proste veci sa menia, ale kultúra má zostať a tým, že si vyťahne mobil, vôbec nič sa nedeje. My dvaja máme spoločné aj to, že veľmi radi cestujeme vlakom. Kde sa vám cestovalo najlepšie a kde najhoršie? Toto je veľmi ťažká otázka, lebo v každej krajine, kde som, chcem cestovať vlakom. Neznášal som spočiatku napríklad indické vlaky, ale teraz ich ľúbim, lebo v tom vlaku... Tam je život. Nikdy nevieš, čo sa stane najbližšiu minútu, každú hodinu. Napríklad japonské vlaky, jasne, že sú rýchle. Tokio, Hiroshima, 814 km za necelé 4 hodiny som v danej destinácii. Ale viem, že to bude len ten jeden zážitok z rýchlosti vlaku, čo je super. V Indii zase viem, že tá rýchlosť je... rôzna, že môže tá trvať cesta 6 hodín, môže trvať aj jeden celý deň, lebo to meška, ale popri tom, čo sa odohráva, to je ako keby som pustil celovečerný film a keby sa spojil Jakubisko s Feliným, tak takú bizarnosť nikto nevymyslí. Keby som teraz dal vedľa seba 10 cestovateľov, tak všetci mi povedia 10 cestovateľia, že zážitok z cestovania vlaku v Japonsku je presne tá rýchlosť. Ale keby bola India, tak sa začnú všetci predbiehať, čo všetko zažili a ten zážitok začne bojovať o tú priazeň toho výsledného diváka. V ruskom vlaku 100% stretnete niekoho, s kým sa spriatelíte a ten vám rozpráva nádherné historky. Ja som napríklad prešiel Transsibirskú magistrálu 8 krát a cestujem práve tú Transsibirskú magistrálu nie je, že som nejaký blázon, že Moskva, Vladivostok vystupujú na jednotlivých miestach, ale cestujem kvôli tým príbehom. A každá cesta to iný neuveriteľný príbeh. Raz som cestoval s profesorom histórie, kde sme rozprávali o Leninovi a hovoril, že je vlastne nemeckým špiónom. Druhýkrát som cestoval s rodinou, ktorá išla do Vladivostoku na dovolenku k moru 7 dní tam, 7 dní zostane vo Vladivostoku, zase 7 dní aj naspäť, potom s bývalým väzňom, ktorý rozprával, čo sa všetko odohrával v tej jeho ťurme, čiže v jeho cele a tak ďalej. Čiže každá tá cesta, iný príbeh, kde mám otvorené oči a tie príbehy sú potom aj spojené aj s tým jedlom, aj s tým pitím. Teraz nemyslím len alkohol, lebo Rusi zase až toľko nepijú v tých vlakoch, už teraz sa príliš nesmie, ale s tým jedlom a s tou filozofiou, to je proste pre mňa bohovský zážitok. Ale jeden môj kamarát ženil syna na rusko-čínskych hraniciach. A ja som sa ho spýtal, no čo, ako bolo v tom vlaku? A on hovorí, čo ti budem vyprávať? Mám na zadku mozole. Ja napríklad do vlaku si vždy zoberiem nejakého ruského klasika, Dostojevského, Gogola alebo niekoho. Až vtedy som našiel chuť k týmto ruským klasikom, lebo tá ruská literatúra je veľmi ťažká. A keď vidím napríklad tie derevne, ktoré sú za tým oknom, tak vtedy pochopím aj ten možno ten román. Lebo veľa ľudí navštíví Moskvu, Petrohrad, má pocit, že tak vyzerá Rusko, ale stačí odísť čučut od tej Moskvy, čo je tých 500 kilometrov a odrazu sú tie scény ako z 19. storočia. A vtedy aj ten román je spojený s nejakým vizuálnym kontaktom. Vraj vám v Kongu ponúkli sušenú opicu a v Mongolsku vám ponúkli dcéru alebo manželku. Aká bola tá dcera alebo manželka? Či to bolo ľahké odmietnúť alebo zváhanie? Tak prvý, teraz nechcem uraziť, lebo sa hovorí, že každá žena je krásna, ale keď mám tie svoje nejaké preferencie, tak samozrejme nikdy by som si nepredstavil, že táto mongolská žena by sa mala stať mojou či už milenkou alebo manželkou. Takže v duchu... Takže to nie je taký veľký problém. Nie je to taký veľký problém, len ako to... V Thajsku by ste asi zaváhali. Ja som veľmi zameraný na Európanky, čiže viac menej Slovenky alebo Dánky týmto smerom. Mne azijské ženy príliš, teraz to poviem tak, že nevoňajú, len kvôli tomu, že sú veľmi... Vymením jednu Tajčanku za 10 Dánie. Pre mňa Aziatky sú veľmi submisívne. Oni sú také, že čo urobí môj pán a tak ďalej. A ja toto veľmi nemám rád. Ja mám rád, keď žena vie, čo chce a nie je taká, že čaká, čo ja poviem. Proste nie je to také rovnocenné. Takže trošku pod papučou. Toto zase nie. Má to byť vyrovnané. Ja mám rád vyrovnaný vzťah. Pod jednou papučou. Teraz ste ma dostali, ale proste mne tie Aziatky... Čo ja? To tie ženy. Robili sme rozhovor pred viac ako 5 rokmi o tom, ako sprevádzate. Vy máte
cestovnú kanceláriu a vodíte ľudí po celom svete. Zmenili sa odvtedy? Zmenili sa, sú samozrejme veľmi nároční. Nároční v tom zmysle, že tým, že už ľudia môžu cestovať, a ja sa z toho veľmi teším, tak ťažko sa ich niekedy nadchne tým, že už každý videl 25. západ slnka, ja neviem, nad Saharou a inak to bolo v 90. rokoch, stačil jeden západ slnka, všetci boli natretí na chleba. Čiže v tomto je to nejako náročnejšie, ale pre mňa zase veľmi jednoduché ich natknúť tým, že momentálne ľudia hľadajú ísť mimo tých klasických trás a mať niečo unikátne. A tým, že cestujem tam, kde cestujem aj spolu so svojím parťákom Peťom Hliničanom, takže vieme nájsť tie cesty, už vieme, čo tí ľudia hľadajú. A ako keby sme sa s tými zážitkom vracali do 90. rokov a tam sú viac nadchnutí, že niekedy aj dlhá cesta za nejakým zážitkom a ten zážitok, keď príde, že to je vyslovene taká explózia. S veľkou chuťou som si prečítal vašu knižku Okolo sveta 2 s podtitulom Putovanie po hodvábnej ceste. Zdá sa, že to je váš životný projekt. Hodvábna cesta bola v minulosti veľmi dôležité prepojenie východu a západu, ale zostala po nej iba legenda. Aká je skutočnosť? Ona sa vlastne obnovuje, tá hodvábna cesta. Tak, ako ju založili Číňania, tak ju znovu obnovujú Číňania. Tým, že Čína je veľmi hladná krajina po surovinách, po obchode, po ekonomii a Čína je teraz momentálne jedna z najsilnejších ekonomík sveta, tak sa zameriava práve na tú strednú Áziu a na prepojenie s európskymi trhmi. Takže ona sa obnovuje, takže ten duch hodvábnej cesty, ktorý bol pred minus 220 rokov pred našim letopočtom, kde to vymyslel ten čínsky cisár, ten, ktorý si nechal vybudovať tú terakotovú armádu, tak momentálne lídri v Pekingu ako keby išli v jeho šlapajach a zakladajú nové cesty a obnovujú tú celú myšlienku. Ktorými štátmi prechádza? Juj, to je toľko krajín, že keby sme to zobrali... No veď vám to trvalo ešte 14 rokov. Ale tá hlavná trasa, lebo to boli niekoľko... To, nech si človek predstaví ako keby jednu veľkú tepnu a potom žili. Povieme si, cez ktorá tá tepna prechádzala, tak to je vlastne Čína, Mongolsko, Kazachstan, Kyrgyzsko, Uzbekistan, Tadžikistan, Turkmenistan, Irán, potom čas Irak, Turecko a potom sa dostávam buď cez chorvátske pobrežie, cez Albánsko a tak ďalej až do Ríma a potom aj taká veľmi dôležitá bočná cesta zase prechádzala, ako je dnešný Libanon, Jordánsko, Sýria. Sú dve možné reakcie. To ste stihli za 14 rokov? Alebo to vám trvalo až 14 rokov? Na cestách po svete som stretol veľa Slovákov. Najzaujímavejší bol Košičan, ktorý žil v Mali, s troma Nemcami, ktorí boli bývalí príslušníci špeciálnych jednotiek. Pašovali zo Sierra Leone zlato. Ujali sa ma a 2 týždne som s nimi býval a ten Košičan sa mi zveril, že potrebuje zarobiť toľko peňazí, aby mohol natočiť celovečernú pornokomédiu. Potreboval kúpiť 100 kráv, aby sa mohol oženiť s jednou mladučkou černoškou a chcel si kúpiť ponorku a v tej ponorke s tou mladučkou ženou plávať okolo sveta. Mne sa ten nápad zapáčil, vrátil som sa na Slovensko a cez jedného nášho kamaráta, ktorý má v Rusku neuveriteľné kontakty, som tú ponorku zohnal. Zavolal som tomu Košičanovi, oznámil som mu dobrú správu a on povedal, že ešte musí počkať, lebo tá černoška má len 12 rokov. Mali sme problém tú ponorku vrátiť. To má človek z toho, keď je láskavý. Akých Slovákov stretávate? Slovákov, Čechov a Poliakov stretneš takmer všade. Keď som bol naposledy teraz v Kambodži, tak sme tam stretli pár Slovákov, keďže začala korona kríza, tak nevedeli pochopiť tie jednotlivé nariadenia a boli trošku takí agresívni voči tým domácim. Ale v zahraničí, čím je to viac taká, dalo by sa povedať, besnejšia krajina, tak sú to úplne pohodoví chalani. Stretol sa napríklad, keď sme išli do autom do Sierra Leona, perfektných Žilinčanov, ktorí boli veľmi zdielní s informáciami so všetkým, takže keď to nie je taká tá klasická turistická cesta do turistickej destinácie, tak stretneš veľmi otvorených ľudí s veľmi otvorenou mysľou. Mám nesplnený sen. Túžim vidieť polárnu žiaru. Vy o nej nádherne píšete.
Polárna žiara je úžasné divadlo, ktoré je vidieť vlastne v severnej časti Európy za polárnym kruhom. Ja som ju videl raz v Norsku pri meste Tromso a potom asi 6-krát alebo 7-krát na Čukotke a potom ešte v Ojmiakone, najchladnejšie obývané miesto na svete. A to je niečo, že každá polárna žiara úplne iné predstavenie, úplne iný zážitok a najkrajšie na tom je, keď som si lahol do toho snehu, nado mňa bola tá polárna žiara raz malá, raz veľká a do toho to neuveriteľné ticho a tá rozrastajúce sa žiara na celú oblohu. Úžasná. Sľúbili sme si, že budeme hovoriť o miestach, kde je krúta zima a strašné teplo. Kde najviac prítuhlo? Najväčšiu zimu som zažil práve na tom najchladnejšom obývanom mieste na svete, Ojmiakon. Zažil som tam len minus 53, lebo v tejto dedine bolo v 20. rokoch namerané minus 71,2 Celzia. A najväčšie teplo? Najväčšie teplo som mal na dvoch miestach. Raz to bol v Etiópii, Danakil, kde vybuchuje sopka. Ale potom v Alžírsku, na Sahare, kde teplomeru síce ukazovalo 60, ale to asi bola blbosť, ale určite okolo plus 55 to bolo. Boli ste niekde dlho v takom teple? Práve na Sahare som bol, tam sme boli okolo nejakých 7 alebo 8 dní, že sme prespávali na Sahare, zažili sme piesočnú burku a potom to bol práve v Etiópii, údolie Danakil, kde prvé dva dni som si fakt nevedel zvyknúť, že aj o tretí nad ránom je plus 48 Celzia, to je vlastne najteplejšie miesto na svete s priemernou teplotou, takže dlho som si nevedel zvyknúť, ale pochopil som, že naše telo si po nejakých dvoch dňoch aj jedno, či je to zima alebo teplo, vie krásne zvyknúť, len treba sledovať tých domácich, čo robia, a keď robíme to, čo tí domáci, tak si v tom momente vieme veľmi rýchlo. Napríklad pijú horúci čaj. Presne. Keď som aj klientom hovoril, že dajte si horúci čaj, že čo si normálny, ja si chcem dať niečo vychladené. Len potom aj tí domáci pozerali, nerob to, lebo sa budeš viacej potiť, lebo je to väčší šok. A preto, keď ľudia aj sledujú nejaké staré historické filmy a vidia tam nejakých, povedzme, berberov, ako sú oblečení, ako keby vonku bolo minus 50, tak je to vlastne ich UV filter. Ja som sa aj takto obliekol a zistil som, že samozrejme je mi teplo, ale nie je mi tak teplo, ako keby som bol v krátkom tričku a v krátkej nohavici. Ocitli ste sa v naozajstnom nebezpečenstve? Našťastie iba raz a vďaka mojej hlúposti, bolo to počas mojej tretej návštevy v Afganistane. Predtým som vedel, že sa nemá chodiť s batohom po na meste a ja som vystúpil skôr z taxíka, z letiska, lebo bol dopravný kolaps. Bolo to len 100 metrov, že prejdem a prešiel som 10 metrov a odrazu som sa pozeral do možno 5 odistených zbraní, pretože som išiel akorát okolo auta tureckého veľvyslanca s batohom. Mal som bradu, lebo v Afganistane potrebujem mať rádu. Mal som jedno veľké šťastie, že som mal svoj pas pri sebe, tak som len ukázal očami, že tu je pas. Oni si pozreli, povedať, či nie som úplný debil, lebo s batom sa to prechádzajú len tí, ktorí sa chcú vyhodiť do povetria pri niečom. Takže toto bola moja veľká hlúposť. Odvtedy s batohom, či už to bolo v Iraku, alebo v Afganistane, alebo vo vojnovom Mali, som sa v živote neprechádzal a vidím to aj na tých miestnych, že radšej chodím s igelitkou po týchto mestách, lebo v igelitke asi bombu nebudeš mať. Povedali ste mi, že v Afrike mávate problémy s tým, že ste neveriaci. Naposledy som to mal napríklad v Rwande, keď som išiel z Burundi do Rwandy a ľudia nastúpili do toho minivanu a predtým, než minivan vyštartoval, tak vošiel kňaz a pomodlil sa, všetci povedali amen a jediný, kto nepovedal amen a kto nezopol ruky, som bol ja a ľudia sa pýtali, či som, povedzme, moslim. Ja, že nie som moslim. A si budista? Nie som budista. Čo si? Ja som neveriaci. A v tom momente, keby som povedal, že som budista, že som moslim, nič sa nedeje. Ale v tom momente, že som povedal neveriaci, celý ten minivan sa na mňa otočil a povedali nie agresívne, ale tak veľmi milo, ako je to možné. A počas 5-hodinovej cesty do Kigali ma všetci sa pokúšali presvedčiť, že Boh existuje. Je to jedno, či je to kresťanský, buddhistický, ale že nebyť Boha, tak tu nie sme. No a takže toto bolo to 5-hodinové presvedčanie a vždy údiv, ale zažil som to aj v Mozambiku, v Kenii, všade, kde na začiatku sa idú pomodliť, tak ja už naposledy som to v Etiópii urobil, že som sa akože som zopel ruky, aby mi už ľudia dali pokoj. Bol som často a rád v moslimských krajinách a prekvapilo ma,
ako to obyvateľstvo žije radostne a prežíva tú svoju vieru. Býval som v dome u môjho kamaráta Omara a počas Ramadánu tam bola taká pohoda, akú som v Európe nikdy nezažil. Úplne s vami súhlasím, keď aj toto teraz v tomto období, kedy ten islám nie je príliš populárny na Slovensku, keď toto poviem, tak majú pocit, že som, ja neviem, nazvime to, že som slniečkár a tak ďalej, ale ja sa v tých moslimských krajinách tiež cítim veľmi dobre, či to bol Pakistan, či to bol Irán, Uzbekistán a tak ďalej. Vždy som sa stretol s tým, že aj keď sa ma spýtali, že či by som chcel počuť niečo o islame, ja poviem, že nie, tak dali okamžite pokoj a prijali ma, či už to bolo do nejakých rodín, či už som mohol prísť k ním na jedlo, na čaj, na kávu. Vždy to boli veľmi krásne rozhovory, ale jeden z najkrajších rozhovorov som zažil v Jemene, kedy prišiel za mňa taký veľmi uhladený pán a nakoniec povedal, ale keď som sa ma spýtal, ako sa volám, a on sa mi tiež predstavil a hovoril v to veľmi dlhé meno a na konci som počul Bin Laden. Takže on bol z rodiny, videl na mňa to zdesenie, ale vysvetlil mi, že to je vlastne veľmi široká rodina a mali sme 2 hodiny krásny rozhovor o všetkom možnom, od kultúry cez politiku až po umenie. To bolo neuveriteľne krásne, s krásnym výhľadom na Jemenské hory. Čo chorobia zranenia na cestách? Až do minulého roka nemal som žiadne nejaké vážne ochorenia, ani hnačky som nemal na cestách, a to som hovoril, že bolo tých 27 krát v Indii, ale cestovanie si vybralo daň. Minulý rok, keď som bol v Tichomorí, som dostal trombózu na najhoršom možnom mieste na Marshallových ostrovoch. Ja som myslel, že na nohe. No, aj na nohe na Marshallových ostrovoch, kde nemali žiadne prístroje, aby mi to odsledovali, takže napriek tomu, že som mal zakázané letieť, som musel letieť a musel som zatajovať svoj zdravotný stav, lebo žiadna letecká spoločnosť nemôže zobrať niekoho, kto má trombózu, ale bolo to z toho dôvodu, lebo ja mám nalietané vyše 1,5 milióna kilometrov a proste toto bola tá daň. Takže toto bolo zatiaľ najvážnejšia a našťastie jediný problém. Keby som vám zaviazal oči, posadil by som vás do lietadla a odletel s vami na neznáme miesto na druhom konci sveta. Tam by som vás vysadil bez pasu a bez peňazí. Dal by som vám do rúk obálku a požiadal by som vás, aby ste ju o 3 dni odovzdali v hoteli Park Avenue v Göteborgu. Čo by ste spravili? Toto je môj sen. Toto by som fakt, že toto je môj... Teraz ste vytiahli ten ja môj nejaký, viem, taj, ten ja nejaký viem, tajný sen. Máme podobné sny. Ja sa totiž mám problém stratiť v niektorých krajinách. Ja by som chcel zažiť ten pocit, že som sa niekde stratil. Dvakrát som sa k tomu približil niekde. Vedel som, že to krátim. V Hanoji, alebo raz to bolo v jednom marockom meste, ale toto proste chcem zažiť. Lebo tam by sa prebudili energie, ktoré driemu. Lebo presne to, že nájsť ten spôsob, kde som, čo som, pozerať okolo seba, vyhodnotiť situáciu, byť takým tým cestovateľským detektívom a nájsť ten spôsob s minimum informácií. Toto je môj sen, po ktorom najviac v mojom živote túžim. Verím, že sa vám takéto sny splnia. Teším sa na vaše nové knižky a želám vám šťastnú cestu. Mojím hosťom bol cestovateľ Martin Navratil. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. A na záver pesnička, ktorá sa v bývalom Československu počúvala na miesto cestovania po svete. Skupina Kučerovci. Kukuru, kukuru.